najlepšia trieda? To je jedno, že to neviete, za tie prachy tu budem aj do večera. Pripravte si rysovacie potreby a ťaháky. Ale moja, na čo sa hlásiš? Dobre, Kaťo, uznávam, mal si pravdu. Viete čo, ja už mám toho skutočne dosť. Čože? Vytiahnite si papier! Nepozerajte na mňa. Vytiahni si ten... Tak. Výborne všetci, áno? A poskladajme si origami. No, dneska nejdeme nič preberať. Dá si niekto kocholu? Pokojne ho máš, však aj tak neletie na nervy. Deti, a teraz vy všetci povinne lajknite fotky na Facebooku. Pre tých, čo nemajú ešte nejaké vlastné ťaháky, nejaké mi tu zostali, tak môžete sa ponúknuť. Decká? Už ste hrali túto hru? Zas to nevieš? Tak mi aspoň zaspievaj. Milé moje deti, Ideme ako bude niekto so mnou? Ale pokojne si ďalej kresli. v pohode, vybav si, čo potrebuješ. Ide na vecko. Nemáš oheň? Decká, ak tú písomku neviete, pokojne si to odpíšte z učebnice. Dáte tu dobre budy. Verka, nebolo to bohvie čo teda, ale tie legniny, tie sú teda na 2. Poďte, decká, spravíme si spoločnú profilovku.